Lebo bola odo mňa, že som vyšla, že tak to hej. Dobre, môžete ísť. Čo robíte? Môžete ísť, počkaj už. Dopredu. Dopredu. Doľava. Dopredu. Doprava. Doprava. Doľava. Dopredu. Počkaj, nemôžete sa tam napojiť. Krok doľava. Dobre, dopredu. Doprava. Dobre, dopredu. Nie, odmietnutie, odmietnutie. Dobre, doprava. Stojte! Teraz sa otoč doprava. Počkaj, trošku ešte trošku doprava. Dobre, dole. A za chvíľku. Počkaj, doprava. Dobre, dáme. Áno. Bože, nie. Pozde. Bože. Na stranu všichni! Tam skočku, tam tú skočku a slalom. Dobre, doprava, nie, doľava. Doľava. Ešte 90 stupňov. Dobre, začni. Rovno. Nie. Počkaj, stoj. Krok doľava. Doprava sa otoč. Teraz krok doľava. Ešte malý krok doľava. Dobre, rovno. Bude noha si nabije. Poďte im to. Na 4 a Nie, to nie je nebezpečné. To je nebezpečné. Niečo si urobí. Nie, niečo si urobí, to Bez nie. toho. Dobre, daj to bez toho. Dobre, môžete ísť. A sťahovačka na túto skokovku. Sa doprava. Tam budeš pozor. Dobre, rovno. Tam budeš pozor. Nemáš nič pod nohama, Katko. Rovno. Tam tu máš za... Stoj. Okolo máš teraz. Okolo máš. Stade. Stáde. Áno. Stáde. Sa kúsok doľava. Dobre, rovno. Stoj. Teraz sa otoč doprava. Ešte kúsok doprava. Dobre. Teraz sprav krok doľava. A rovno. Rovno. A prichádzaš k nábehu do slalomu. Počkaj, to je prvá tyčka. Ideš. Počkej. Stoj. Dobre. Má to tasúri ťažké. Ježiš. Bože, hovorky to.